Dievčatá, poďme už zistiť, čo je pod vašimi pokrievkami. Julie, s kým by sme mali začať? Ach, to je nechutné. Nikdy som nevidela nič horšie. A to máš jesť? To je strašné, Nicole. No tak, aspoň skús jednu zdvihnúť. Čo ak sú vyrobené z čokolády? Ach, ukazuje sa, že sú. Nerad to hovorím, ale hovoril som ti to. Stále to vyzerá trochu nechutne, aj keď vieme, že šváby sú z čokolády. Len ich vidieť vám spôsobí zimomriavky. Dokonca aj Julie by súhlasila. To ani nezvládla. Ale Nicole, určite chutia čokoládové šváby. Pekne. A čo, Julie? Kde je tvoja kamarátka? Och, tu si. Už si hore. Skvelé. Neuveríš, ale Nicole už zjedla takmer všetky šváby a nenechala ti nič. Och, Nicole, pomôž Julie spamätať sa. Julie, je čas pozrieť sa, čo je pod tvojou pokrievkou. Pozrime sa. Och, nie, to sú skutočné šváby. Áno, sú určite živé. Ich tykadlá sa hýbu. Julie, naozaj ich ideš zjesť? Okay. No, vyzerá to tak, že budeš musieť. Julie, neboj sa. Nehryzu? Pravdepodobne? Neviem. To je všetko. Obed práve utekol. Ach, povedali sme ti, aby si sa nehýbala. Julie, na tvojom svetri je šváb. Nicole ti pomôže sa toho zbaviť. Wow, to bol zásah. Nikto to nečakal. Tak to je zásah. Šváb určite nechcel byť niekoho obedom. Julie, vidíš ho? Tam je. Čo s ním urobíš? Tak to je niečo. Teraz je rád na Nicole, aby zistila, čo dostala. Wow, to je fotoaparát? Je skutočný? Tak poďme urobiť nejaké fotky. Julie, povedz sír a usmej sa. Oh, wow, blesk bol taký jasný. Nemôžem sa dočkať, až uvidím výsledok. Tak čo máme? Nicole, poď! Ukáž nám to! Julie, na tej fotke vyzeráš tak smiešne. I Julie určite neocenila svoju novú fotku. A dostane nápad. What? Zaujímalo by ma, čo plánuje. Nicole sa to určite nebude páčiť. Nice! No tak, už nám to ukáž. No, nej, tá maska je strašná, desivý, strašidelný klaun. Fotka dopadla odpudivo. No, čo máš pod pokrievkou? Otvor to teraz. Je to tiež kamera. Ale tá tvoja je určite z čokolády. Mal by si sa poponáhľať a zahryznúť si. Oh, wow! Pozri sa na to! Bol to jasný záblesk? Počkaj, a ako je to možné? To nemôže byť! Tanier sa práve premenil na čokoládu. A Julie ho teraz môže zjesť. Wow, to nie je možné! Nicole je teraz určite žiarlivá. Podelíš sa o to so svojou kamarátkou? Oj, vyzerá to, že Julie dnes nemá náladu sa deliť. Julie to zje všetko sama. Ale Nicole nie je pripravená vzdať sa. Rozhodne sa, že môže urobiť niekoľko fotiek, kým sa Julie nepozerá, ale Julie vidí všetko. Čo? Celý stôl si premenil na čokoládu. To je fakt super. Fisher is died treater. Teraz môžete zjesť celý stôl spolu. Tak čo dostala Nicole tento raz? Oh, wow. Je to lampa. Zaujímalo by ma, či je vo vnútri džin. Nicole, ponáhľaj sa a potri lampu. Čo? Nič sa nedeje. Ale prečo? Čo je vo vnútri? Oh, wow. Sú tam čokoládové cukríky. Nicole, tvoja lampa je z čokolády. To je úžasné.
ale podelíš sa s Julie? Hej, prepáč, Julie. Nicole sa s tebou nechce podeliť, ale nezúfaj. Pozrime sa, čo je pod tvojou pokrievkou. Wow! Julie má skutočnú lampu. Musí byť v nej džín. Mali by sme sa ho pokúsiť vylákať. Skús ju potrieť. Myslím, že to fungovalo. Niekto vychádza von. Wow, je to skutočný džin? Tak cool! Oslobodila si džina z jeho väzenia. Splní 3 želania. Julie, rýchlo si niečo želaj. Julie sa rozhodne, že chce čokoládové cukríky. Džin by to mal splniť hneď. Počkaj, kam zmizol? Mal splniť želanie najprv a potom ísť odpočívať. Musia ho znovu vylákať z lampy. Čo to je? Dáš cukríkov? Wow, to je tak cool! Julie, poď, ponáhľaj sa a ochutnaj ich. Musíš ich zjesť rýchlo. Sú také chutné. Julie je šťastná, ale Nicole, rýchlo dôjdu cukríky. Rozhodne sa ukradnúť trochu od Julie, ale Julie všetko vidí. Počkaj chvíľu, tvoja lampa je z čokolády, mala by si ju zjesť. Je to také dobré, že každý má niečo chutné. Užite si svoje dobroty. Teraz otvorme pokrievky naraz. Ops, Julie podvádza. Vidí červenú papriku pod svojou pokrievkou a rýchlo ju vymení s Nicole. Nicole je šokovaná. Ale Julie tiež skončí s červenou pálivou paprikou. Takže ktorá je skutočná? No tak, skúste ich. Kto ide prvý? Dievčatá, rozhodnite sa už. Dobre, je to dohodnuté. Nicole ide prvá. Pokračuj a skús to. No tak. Tak čo si dostala? Čo povieš? Vyzeráš šťastne. Je to čokoláda? Vážne? Pekne, máš šťastie. Nicole, máš neuveriteľné šťastie. Tvoja čokoládová červená paprika musí byť naozaj chutná. Teraz je rád na Julie, aby vyskúšala svoju. Áno, je veľmi odvážna, keď ju je. Je aj tvoja čokoládová? To je úžasné. Ups, nie. Vyzerá to, že Julie urobila chybu. Dostala skutočnú červenú papriku. To nie je možné. Z jej úst vychádza skutočný oheň. Nicole, musíš rýchlo zachrániť svoju kamarátku. Odvleč ju do chladničky. Je to najchladnejšie miesto v dome. Fungovalo to. Julie sa čoskoro bude cítiť lepšie. Poď von! Neprechladni! Áno, dievča, myslím, že to bolo príliš. Tak čo je tento raz pod Nikolejnou pokrievkou? Nemôžeme sa dočkať, kým to zistíme. Jej, to je pes? Je taká roztomilá. A správne. Musíme sa s tým odfotiť. Povedzme všetkým online, že Nicole má nové zvieratko. To je také roztomilé a úžasné. Budete spolu vyzerať skvele. Všetci tvoji priatelia budú žiarliť, keď ťa uvidia so šteniatkom. Teraz sa pozrime, čo má Julie. Wow, ona má tiež psa. Poďme sa s ním hrať. Počkaj, Julie, tvoj pes určite nie je skutočný. Nebude sa hrať s tebou ani s hračkami. Julie, ten pes je z čokolády. Ani raz nemrklo za celý čas. A ty sa s ním snažíš hrať? Julie, skús to ovoňať. Poď. Len si ešte raz privonaj. No tak, vonia to ako čokoláda. Konečne si to pochopila. Stavím sa, že táto čokoláda je taká dobrá. Vyzerá to, že Nikolajn pes sa zľakol, keď videl, ako Julie je ďalšieho psa. Aj keď je to čokoláda. To je všetko. Teraz malý pes utiekol. Julie, to je tvoja vina. Nicole, ponáhľaj sa a nájdi ju. Okay.
Tak čo si dostala tentokrát? Julie chce otvoriť svoju pokrievku ako prvá. Dokonca oklamala Nicole, len aby to urobila. Och, to je hrozné. Je to hovienko. Fuj! Julie, rýchlo zavolaj niekoho, aby to dal preč zo stola. Smrdí to strašne. Och, našťastie si prišiel tak rýchlo. Prosím, odneste túto nechutnú vec zo stola. Okay. Nikto si vážne nemyslí, že to Julie zje. Aj keď by bolo zábavné to sledovať. Teraz, keď deratizátor všetko vyčistil, je rád na Nicole. Nie, nepodávame si ruky. Nicole, otvor svoj poklon. Okay. Och, nie. Ďalšie hovienko. Ale toto nesmrdí tak zle. Skús to. Možno je to čokoláda. Aj keď vyzerá úplne skutočne. Áno, je to čokoláda. Super. Nicole sa skutočne páči čokoládový výkal. Julie sa na to stále nemôže pozerať, aj keď vie, že je to úplne čokoláda. Ale to je jedno. To znamená viac pre Nicole. Julie to už nevydrží a odchádza. Áno, je ťažké pozerať sa na niekoho, kto je čokoládový trus.